Takže čaute, moje meno je Vratko 117 a ja vás zdravím u dnešného videa o dvojky multiplayeru s Hexitom a vlastne som tu spoločne s Murgimanom TV. Čau. Dobre, a vlastne pýtate sa, že čo to držíme v ruke. Mega obry meč. No ja vám aj ukážem, ako sa to kraftí. Malo by sa to kraftiť takto, hej. Daj Ečko a tak. Ja viem, počkaj. Aha, vlastne, hej, R-ko. Ale Vlastne Ečko táto somarina sa kraftí takto. To musíte mať. A pozri, ty to máš medzi nohami, ten meč, keď sa pozrieš, dáš Ečko. Ečko. Uha. Dobre. Takže takto. A vlastne toto je normálne železo a toto viete už ako sa robí táto ručka. Ešte tu máme takéto bakule, takéto. Huja. A Ešte máme čo tieto z minulého dielu. Hej, no a tie sa kraftia takto, zase táto ručka, no. Ešte aj taká mini dýka je tu vlastne. Ešte aj toto tu máme. A ešte toto. Hodíš mi to, aby som im ukázal crafting rece? Počkaj. Okay. Je to vlastne tá ručka. Potom mi ju vráť. Hej, počkaj, R-ko. Vlastne táto Ručka, jedno železo. Hej, jedna ručka, tu ju máš. A v tomto dieli by sme chceli postaviť takúto vec, ktorú sme skoro minule postavili, lenže bola rozgrifrená. Ja som si o nej trochu študoval. Tak to Ona ti všetko zdvojnásobuje aj. Ja viem, ono je toho dosť husté. Vlastne túto vecičku potrebujeme, že nám z toho stalo toto a tieto vecičky potrebujeme na toto a toto je už tačené a vlastne malo by z toho vzniknúť toto. A túto profesionál vám vysvetlí, že na čo je to dobré. Čo? Tá pec. Tá pec ako zdvojnásobuje vám tie bloky. A ešte dajú sa aj také pláty robiť. Od liatiny robiť. No a toto... Nechápem, prečo mi tak, ktoré veci mi nejde zobrať. Hej, ani loďka mi nešla zobrať, to je taká ona. No a tuto máme taký kríček, ktorý v noci svieti. No a v tomto dieli by sme chceli tú pec spraviť, ale to asi nestihne, tak by sme chceli vykopať čo najviac surovín. No dobre, tak poďme kopať. Počkaj a ideme. Kde si? Tuto. Zasadili sme si ty čo robiť. Kde si mi zavrel? Tu? Mne sa nedá zatvárať, to máš pre seba. Koľko máš uhlia? 0. Tu by sme mohli pokračovať, ja som začínal. Ne, poď sem dole. Tak ale lebo tam už vykopať aj pre tú pec? Miesto. Jaj, ale... Aby nám ju znova ale nečorkali. potom ju tak skrieme tak trochu, že to zakopeme. A keď sa... A tam dáme tak torčku. No hej, ale my budeme už vidieť, že no. Ale... Alebo to som už začal kopať, aj tu by sme mohli dať. No, to som aj ja kopal. Včera, čo som to železo našiel. Tak si to natáčal? Ja som a Rudit. Dia! Ty si slepý. Počuli ste, že... To sa nám bude hodiť na ten obrý tiež, tento meč, ale obrý. Skoro aj krompať. Mám všetok, mám 4. A počujem zombíka. Ty potrebuješ aj to hnité meč. 5 mám. To dám ako bonus na konci videa, že dia pred ním, kde? Dobre. Dobre, ja by som to pošla na krompáč, tak zase aj na také dve experimenty, lebo on sa do týchto crafting receptov hrozne veľmi dobre vyzná. Že to je zaujímavé. Abo by sme mohli ešte také ako do toho stroju, čo nám dá. To by sme mohli také odliadky robiť, ale neviem. Neviem, či to robíme v tom. A ak ste si všimol, tak som dala do tej, vieš čo máme tam čestku, takú na tie hovadiny. No. Tak som tam dala také tie mačety. Čo nie mačety, ale tie makety. Makety.
Na tie nástroje, čo sa potom dajú Ja kraftiť. aj to. A na čo to je vlastne? Ja som to To akože si potom tie iné zbraň môžeš robiť, alebo tie kladivá. že na začiatku sme našli rudy dadia a teraz sa dá odbohaniť. Železo by sa nám hodilo. Železo to, hej, to máme málo. A železné brne. A i lava by sa nám hodila. Hej, mám aj vedro. A Hej, už sa aj vedia, mám doma asi 4 železa. rudy, ten nechajme, ten je tu dosť. Hej, to je to dosť. Rudy, to je to tak ako uhlie. Lenže uhlie Ešte viac ako uhlia. Hehe. Skôr menej tu uhlia ako melo. Čo som chcel čorčky urobiť, tak som nevidel nájsť uhlie. Hej, Koľko máš krompáču? Lebo mne už dochádza. skoro. No a ja poviem 0 ešte kape. No skoro nie. Ja idem si s kamením, čo tu mám. aby som si- Potrebovali by sme nájsť také príšery. Neviem na čo, ale on to potrebuje nájsť. Ja potrebujem ten. Meso znité. A na čo ti to vysvetlím? Ako takého zombíka by mal byť z toho. Taký, čo ide s Neviem. tebou, alebo? Myslím, že hej. Neviem, vyskúšame. Len potrebujem 5 znité, čo? Lebo, Repek. uhlie. Či nie? To. Mne sa stalo, že ono je toto tak nastavené, že je toto... Aha, pozri, dáka roda. Hej, to sa vám bude hodiť. No mne praskol akorát krompáč. Počkaj. Idem si... To budú sa domov. aj tie hosté zbraň potom robiť. Aj Počkaj, tu. idem si domov pre oný, pre tento, pre krompáč vlastne. Vieš, môžeš si, čo tam mám ešte taký jeden stolček, tak tam si môžeš enchantovať. Krompáč napríklad, že tam dáš rudy a rýchlejšie ti bude kopať. A to sa dá iba na také kladivé a také už tie lepšie. Sa nedá na tie tak klasické. Ja som sa zmýlil, ja toto nemám. Ale zoberiem aspoň vedro tam dole. Sa bude... Zober mňa aj taký železo, alebo taký Veď krompáč. nemáme železo. Taký krompáč. No tak ja verím kamen. Čo? Jaj, je to sa oláglo. No a ozaj, ešte sme ani povedali o našom dome, sme si ho tu takto zlepšili. A Ďalší meteorit, kde? Poď ho nájsť. Ja som... Hej, To z každú chvíľu padajú meteority. Ja som ho nevidel, ale počul som. Nevidel, ale počul. To je hlavné. A my už sme jednu hviezdu našli. Čo som ja našiel. No, ale ja som ju tiež videl. A z toho sa potom dá ešte, hej, taká hustá torč. A ja som videl. Taká, že čo bola viacej aj svieti. Ja viem, to som videl. A ja som videl tak... Uhlie! Ja. Aká radosť. Uhlie. Jo, uhlie. Aleluja, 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 aleluja. Dobre. Aleluja. Víš, aký ja som šťastný, že som našiel uhlie. Rody, para. No, mám to vedierko. Takú jaskyňu som tu už asi 100 rokov nevidel. Hej, tu sa nám hodila taká jaskyňa. Ja väčšinou jaskyňa akože mám rád, ale nesnášam, lebo sú tam príšery. Ja tuto rád aj Hej, príšery. ale ja potrebujem príšery. Ale mne sa zdá, že ja mám doma kos od skeletóna. Alebo aj kos od Koľko? skeletóna. Jedno, alebo dve. Lebo aj to sa mi zdá, že skeletóna. Už začínam byť hladný. Ja mám meso, tak to ti dám. Ale nedokáže za krompáč. Ja mám pre teba jedno. Kameň. Rodit. To. Že ani nestojí za povedanie. To iba tak okolo. Lebo nemáme na to krompáč. Ja mám iba také, ale to už mám. Železo! Aha. Ďalšie. Počkaj, pomôžem ti s tým. A rodit. Ešte je tam, nie až tam. Koľko máš to železa? O dve. Dobre, mám Aby 3. tento diel nebol dlhý, tak poďme si z tých vecí. Poďme si tie krompáče robiť z toho diel, to by nám iba jeden vyšiel. No hej, ale poďme. Ty zhoríš, takže ty bereš železný a ti vykraftím a... Hej, Ja. ja zhorím. To je jasné, dobre. Ale poďme už začať tú pec robiť, aby... Čakaj, ja si to normálne...
No, pec. Vieš, to by bola sranda, že poďme tú pec zrobiť, ty vykraftiš a dá sa pec. To ma To sa asi teraz napadlo. zrobilo. Daj tam to. O, železno, hej. Hej. Chápem. Mm, Ja mám také drevo. Dobre, tak tento diel bude asi tak o kopaní, lebo to my sme takí Také kopáči. pomocné paníčko, tak paníčko. Hej. To sa to jak sa vykraftiť. To náš A ten krompač dia. Alebo Pozerajte potom by sme- sa, Potom ako by to sme... krafti. Paráda. A tebe som chcel ten železný. Poď sem. Dačo ma zabíja, jedlo, počkaj. Jak ideme? Hej, Hej, mama jedlo. jedlo, tak... daj. Počkaj. Tu máš... Počkaj. Nešibe. Sorry. Hej, to mám zjesť. Ďakujem. Koľko? Ja mu to trvá 10 hodín, dokým mi 2 stejky hodí. Nešetril by si. A ďalší Ty máš železo. dia krompáč aj na chrbte, Jeden. aj v ruke. A tak si ho šetri ten dia. Nie, ja že je tam jaskyňa. A To je iba uhlie. uhlie. Znači to je... Tú torčku som tam akorát položil. To tak sledáva. Oný lapis. Ten sa nám bude hodiť. Súly. To je na šťastie, dobre, keď si ideš enchantovať na šťastie. Čo? Tak ty budeš mať ako šťastie potom. Nepochopil som, ale dobre. Ako vieš, keď máš napríklad enchant, že šťastie No, 3 alebo tak. No, Ale to sa ti dá potom tak ako tak enchantnúť, že budeš mať ako normálne, že šťastie. na Že dáš lapis. si tam lapis a krompač a máš šťastie. No hej, ja aj to som videl v tom divnom strojčeku tvoje. Zázračnom strojčeku. Poďme trošku nižšie. A keď dáš redstone, Pozri na koľkátej výške sme. počkaj, sme na... p- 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 40 by sme mali byť, 40 alebo 30. No, tak musíme ísť nižšie na 11. A to nemusíme na 11, veď tu sme našli na aké výške dia. No, Nie, až teraz nepotrebujeme až tak veľa dia, ale my no potrebujeme tak ale ja sa železo. 4 hodí, ale... Železo my hlavne potrebujeme. Krompáče. Ale lapis. Lapis, No, ale ty ho ja máš berem, predsa. lebo takto goné. Veď ja viem, veď ja nemám ani na to krompať. A vlastne mám železný, ale nepoužívam Máme kameň. skoro stack. Stack skoro máme. Čo asi by bol aj koniec tohto videa. Tak čo nájdeme, tak to končím okrem ruditu, lebo ten nájdeme za 5 sekúnd. Akurát som ja chcel rozosvietiť. A hej. Takže sa to nedá, že ako na ktorých serveroch, že dvakrát kliknič a... A ti to tak rýchlo kúpe. No, nevaj. Dobre, Aha, to berem domov. toto. A našli sme dačo. No veď to ja berem domov. No hej. Hej, ja To som je dal, to, že... čo sme aj vtedy našli, a redstone. Takže koniec. To znamená, že koniec. A tak toto je táto somarina, to ide na dlo. Tak to by z tohto videa bolo asi aj všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak hej, tak dajte like, ak nie, tak dajte dislike. A uvidíme Dislike sa... nedávaj. No hej, vlastne nedávaj. No a uvidíme sa v ďalšom videi. Tak čau, čau. Čau.